16 na prvej tyči. Sa snažil najlepší strelec domáci Rangelo Janga. Medzi tým Berize. Príliš komplikovaný prechod. Možno teraz Berize, ale vyhrávka na Omlinka. A ďalší center letiaci do pokutu. Georgi. A Berize. Opäť má proti sebe Viazanka. Berize centruje nebezpečných situácií hostí. Na prvej tyči Trenčín odvrátil a Berize postupuje na bránu. Má proti sebe Viazanka, má tam aj Milana Kvoceru. Zubajru už dostal loptu na zem. V tejto chvíli sledujeme prácu Berizeho. Berize posúva Kvocerovi kvocť. Teraz Berize. Berize má po svojej ravici Yangu, po pravici Kvoceru, ktorého si vybral. Kvocera proti Lazarovi Đurđevićovi, vráti loptu Berizemu. Berizeho center zblokovaný a Yanga. Kubink posúva Berizemu, Berizeho späť. Šikovne to teraz vymysleli Trenčania, túto loptu ešte stihnú v hre. Dobrá prihrávka, obrovská možnosť Kvoce. Zvyknutý na to, aby Trenčín inkasoval tak veľa golov. Teraz Gruzinec Berize. Ľavočky, center, Lavačko. Opäť pozor na aktívnych Trenčanov, teraz Berize, pokuto. Teraz Ubinkov center, Berize sa dostáva k lopte vnútri pokutového územia. Stále Berize, dobrá spätná pri... Power sa prebil, ustal súboj, opäť Berize, Berize oklamal Šušolika, ďalší pri hranici offside-u. Power mu až v tejto chvíli posunul loptu, Berize si ju krásnym spôsobom prebral, center do pokutového priestora. Jakub Paura, rýchla lopta na Berizeho. Berize teraz o čo si dlhšie spracovával loptu, už si to hodil na pravačku. Obrat na futbalové trávniky. Teraz Berize. Opäť jeho súboj so Šušolikom. To je čo ma nastrela lopta. Z pohľadu Senice nedokážu. Jeho spoluhráči na to nadviaza. Teraz Šušolik opäť predbehnutý Berizem. Berize a jeho ľavúčky center. Vážny prienik. Berize. A ďalší súboj so Šušolikom. Berize má návrh. Berize už je v peťke. Rangelo Janga. Zal. Otvorený priestor pre Ubinka. Berize má proti sebe Šušolika. Ďalší z tých nespočetných zájomných súbojov. Tri góly. Dlhý pás na Berizeho. Toto stihne. Domáci hráč číslom 7. Súboj je... 33 Kolesár, pozor na akciu domáceho týmu, tam je Berize, ktorý sa tlačí do zakončenia. Nakoniec to nebolo na strelu, ale Berize udržal. A domáci ešte snahe v nastavenom čase ohroziť bránu. To už by bolo dokonalé KO, pretože ani trojgólové vedenie v úvode druhého polčasu ešte nezaručuje isté víťazstvo Trenčína. Ale pri pohľade na to, kto je v akom držaní lopty a ako je aktívny, tak vidíme, že teraz majú znova... Berize môže vyrovnať na 1-1, je to tak, parádne zakončenie, Georgi Berize. Je zatiaľ výbornou voľbou týmu Ice Trenčín, pretože tento hráč sa... ukázalo výborné svetle počas prípravných zápasov a Gruzinec Georgi Berize letálne vyrovnáva na 1-1.